Добрый день, мамочка. Так ну чашу мате и за землю. А по чё бисо мне да? Чё за сети за вами сомника? Настя. Зуска моя. Чи биси и шо за Настя? Мечя, ten wyokłaja, ma być ogrodzek kresu. Nie chcę, nie pójdę, to nie je moja woła. Okej, nie chcesz, nie musisz, ale tak jest moja kresja. A ja jestem w Osławie, Rafina, mnie pozna, chyba, dzieci, dziękuję. Ten mamiska, tak muzeum mamy. Zimnu za zimku dáte. A po čo by som nedala? Čo za si ti zala meselníka? Či zmala. Zuzka moja, či by si išla, či zmala? Či zmala, ten veľa búcha, to by ja olúchla. Nechcem, nepôjdem, to nie je moja vôľa. Keď nechceš, nemusíš. A tak nejsi najkrajší. Já jsem člověk fanů, Martina, náš pozna, syna, dedina. To bude mě. Dobrý den, Mariska. Teď musel pomáci, si mi musel svěku kratě. A proč by som mě dala? Čo ne si ti dala meselníka? Cukrál. Zuzka moja, či by si i co za cukrála? Cukrál. Ten dobro, dobro cukrovinky, to by sa dalo do pučinky, ale čo však na tie moje zúbky? Nechcem, nepôjdem, to nie je moja vôľa. Nechceš, nemusíš aj tak, nie si najzdolšia. A ja, to moje slavný, chlapiňa, ja pozna sa a deťa. Dobrý. Čova moja, prečo všetky chlapcov odmietáš ty? Aký žes má byť čuhaj, aký sa ti páči? Thank you.
ciepło. Na dedinu pada z tej lipy do kret, a svetu lásku už jej nie. Na dedinu pada z tej lipy do kret, a svetu lásku už jej nie. Zmením, no dnes nie. Od zajtra sa dám na pokánie. Nevezmu ma z krčmi už nikdy nad ránom. Dám si pohár víka s farárom. Nevezmu ma z krčmi už nikdy nad ránom. Dám si pohár víka s farárom. Urobím zo seba človeka. Nad potokom lávka, tá lávka lavička. Milujem ťa moja Anička. Nad potokom lávka, tá lávka lavička. Milujem ťa moja Anička. Jedinou stojí dom, lepšie sa v ňom býva dvom. Za jedinou stojí dom, lepšie sa v ňom býva dvom. Ožením sa, Peru, keď mi povieš áno. Vezmem si ťa, Anička, vezmem si ťa, Anička, v kostole pred Pánom. Keď sa dvaja ľúbia, na vždy slnko svieti, zamávame pod Cianom. Nech nám pošlú deti. Zamávame pod Cianom. Zamávame pod Cianom. Nech nám pošlú deti. Posledný lúčku
moja mama Magnesia, to gdaruje mi krasnicie, to kto mu wejdzie serdeczko, jeszcze poście gnaliczko. Mama moja Macia rada, twój koładzie parada, dobrej chutnie sładuczki od mojej mamiczki. Mamka, mamka, ja cię lubim, budzie dobry, to ci ślubim. Niech ci pieseń zaspiewam, a koło mi radcia mam. Kwietok 1, 2, 3, 4, 5, nazbieram te kwietki. Urobim z nich kieciczku pre najnowszą mamiczku. 1, 2, 3, 4, 5, pocieszę ją kwietki. Mama, moja mama je fakt dobra, to wam wszystkim rozpowiem. Dnes je sviatok všetkých mamin, kytičku jej prinesiem. Ja ťa veľmi ľúbim, mama, a som šťastná, že ťa mám. Ty si moje slnko zlaté, kytičku ti posielam. Slovo mama, veď to viete, najkrajšia je v celom svete. Prvýkrát som celkom sama, slovo mama napísala. A zložila som tieto hlásky pre mamičku z veľkej lásky. Ja ťa ľúbim, mama moja, pravdivé sú tieto slová. Za tvoju veľkú lásku, za starosť bosky nalíčka, za každú pribudnutú vrásku. Na tvojej tvári, na dlaniach, čo zrobené sú celé, nech táto malá básnička tlmočí vďaky tisícere. Všetky kvety dole k mami skladám ako dlahokami. Za jej lásku plnú nehy, za zelené detské brehy. Za jej štedrosť, starosť v hlave, za dní šťastné, za dní hravé. Za rozprávku pri koliske, za to, že je veľmi blízko. Mamičke, najdrahšia to bytosť volaná mamičkou je ako voľný kvet je verenou dušičkou. Ona nás vychová od útlej mladosti, dávajú nám pritom tak mnoho nežnosti. Koľko asi lásky leží v tom srdiečku, hotová pre nás vždy v každúčku chvíľočku. Koľko blažených snov sníma v jej náruči a koľko sladkých chvíľ v jej teplom náruči. Matkino náruč, najkrajšia je škola, veď ona od vekov vo svete vždy bola. Tu drahá mamička na srdci stávala, lebo sa s dieťatkom náruči hrávala. Základ z diamantu a múry zo zlata. Ktože ti mamička odmenuje? Rada slovenská dievočka v matkinom náruči za malú chvíľočku mnoho sa naučí. Milé mamičky, slovami možno sotva opísať vďaku za všetko, čo pre nás robíte. Príjmite od nás tieto darčeky ako prejav nesmiernej lásky a úcty k vám. Za všetko, čo pre nás robíte, vám patrí naše... Ďakujeme! To je výbor, ja som Janikom.
múdra, pracovitá, strapatá, múdra, namalovaná, dobrá, múdra, milá, najkrajšia, milujúca. Mama.
Mamičke, deň matiek je veľký sviatok, deti vravia, dnes je piatok. Popracame mamkeby, nech sa ide zabaviť. Nemusí byť doma veru, nech len ide na večeru a s oteckom do kina, bol sa dobrá mamina. Nemusíš mať o nás strach, ľudská utrie doma prach. Popolieva všetky kvety, vezme tvoje dobré deti. Topánky si vyčistíme, dlho zaskočíme. Nakúpime chlieb, maslo, prestrieme ti pekne na stôl. No a potom na hostinu nakúpime zeleninu, ovoci a koláčiky, je to ľahké, žiadne triky. S vysavačom Stanko cvičí, len jedno, žerie ničí. Na futbal po pavo volá, dá sa mu, že neodolá. Zatne sa však ako chlap, veď chcel mamke pomáhať. Vieš čo, Pavel, umy dlášku, inak si mi dal prekážku. Ja mám plno roboty, nezaháram ako ty. Pani, to je teda nápor, Pavel zmizol ako káfor. A Filip je celkom rád, pozametal umylý riad, je na seba právo brdy. Pak si super, Majka tvrdí. Už nevidí pravú nohu, nevie, kde má skloniť hlavu. Mari hladí bielizeň, bol to veru ťažký deň. Matej stiera z okna čmuli, v očiach sa mu robia krúli. Koniec, oddych, chvíľa ticha, hneď sa obom všedých. Záhradka už bez livátka, odmena však bude sladká. To prichádza mamička, boskáva nás malíčka. Mamičke, naše mamky šumné dievky, ani žužo modré oči, červená mašľa vo vrkoči, a tie líca ako rúža rozvita, kto neverí, nech sa deti opýta. Deti totiž nech je to len medzi nami, zaľúbili sa, ale prosím, súďte sami. Kde len mamky z očia, na nohu jej skočia, za vrkoč duch pákajú, buchnáty na buchnáty. Ty taká a taká, je to láska snať. Strašné city deti tlízňa, vyhutujú je to i to, ako jej len lásku vyznať. Pre mamičky i detičky. Maria,
Báseň o krásnej matke. Prekrásna matka, hoc už jej vlasy strieborne lesklé, predsa jej však neubudlo z krásy. Bo svetu dala krásnu dcéru. A svet sa díva na obe a kocha sa v ich podobe. Akou je dcéra dnes, jej matka bola niekedy, upomínajúc na kvety. A akou je dnes matka vznešená, takou sa dcéra niekedy stane. Medzi nimi je všetko čudne zharmonizované. Matka má oči ako uhoľ a sú to oči dcérine. Tie hľadia s ohňom na človeka a tamtie krotko, nevinne. Jedni z nich velia, poľub pery 18-ročnej dcéry. A druhé, kľakni si pred matkou a bav užitie pohádkou. O oči matky, oči dcéry, ktoré ste drahšie človeku? Jedna ich nosí ku bielemu, k čiernemu, druhá obleku. Môž milovať však v dcére matku a obom vrábiť o šťastí, hovoriť jednej sveta s temi, tej druhej moja, moja, ty. Musí sa riecť i smutočné to. Nebude matky kedysi. Však dcere budú zachované jej drahocenné obrysy. Uteka život ako rieka a z dcery sa matka stane raz. A po rokoch sa zopakuje metamorfóza krás. Thank you.